otec arcibiskup zdržiaval vyjadrenia pre médiá. Toto rozhodnutie je stále v platnosti. Túto chvíľu berem ako exkluzívnu. A tak dopredu do celého éteru hovorím, že nebudem mu opakovať. Robert Bezák naznačil dôvody svojho odvolania. Neprekonateľný generačný rozdiel, žiarlivosť pre popularitu či strach z odhalenia finančných nezrovnalostí. Nitky smerujú k jeho predchodcovi. Pán arcibiskup Sokol, pre ňoho aj to miesto arcibiskupa bolo také absolútne miesto, keď, troška to poviem s takou iróniou, schápem seba ako feudálneho pána, ako knieža. Takto napríklad pomenoval praktiky svojho predchodcu v otázkach financií. Sám arcibiskup Sokol priznal, že bola ťažká politická doba, neboli isté vlády. Takže manažujeme si svoje financie tak, aby sme nemali problémy, že o ne môžeme prísť. To je dosť nebezpečná veta, samozrejme. So nemôžem súhlasiť, lebo druhí ľudia, všetci tí dookola si ich manažujú, alebo teda len ako sa to dá v tom štáte. Snažili sme sa získať aj vyjadrenie Jána Sokola. Napriek našej snahe neúspešne. Zdá sa, že Ján Sokol má aj po vyjadreniach Roberta Bezáka ozaj čo vysvetľovať. Ťažko sa dá vysvetliť, že niekto potrebuje mať napríklad biskupský úrad veľké množstvo účtov. To cítim ja ako také troška aj takú hanbu za cirkev, lebo keď vám v banke povedia, no konečne ste to objavili, už sme s tým mali problémy, zrazu zistil som, že nie je to tá snaha o pravdivosť z mojej strany, ale skôr ľudia, keby očakávali, veď takto nemôžete existovať, veď všetci ľudia všetko vedia. Sú tzv. Verejné tajomstvá. A máme sami tvári, že nič také nie je. Konferencia biskupov Slovenska a arcibiskup Bezák svorne tvrdia, že netrpezlivo čakajú, ako dopadnú výsledky vyšetrovania v Trnavskej arcidiecéze. V súčasnej dobe sú vykonávané vyšetrovacie úkony a zabezpečované dôkazy. V médiách sa objavili otázky, na ktoré musel Bezák pred svojím odvolaním odpovedať Vatikánu. Niektoré sa týkali aj homosexuality. Ďalej ste navštevovali telocvične, sauny, kúpaliská, verejné sprchy s osobami pochybnej povesti. Otázka nerozumiem. Nechcem pripustiť ponižujúci tón v nej. Neviem vôbec nič o osobách pochybnej povesti, s ktorými som kdesi chodil. Neviem, čo je to verejná sprcha. Na kúpaliska nemám čas. Sauny ma nezaujímajú a do telocvične chodím zásadne sám. Homosexuálnej lobby, ktorej som súčasťou, to som prekvapený. Myslím, že teraz to poviem tak troška chlapské, aby som nadľahčil tú situáciu, že to ma najviac urazilo, lebo ja si sám pripadám, že som teda dosť narastený chlap a Detrianci, kde som nejaký čas pôsobil, ma volali aj Jánošik. Z trnavského arcibiskupa je dnes radový duchovný, pôsobiaci v Bratislave. Príjem arcibiskupa Bezáka je momentálne na úrovni životného minima asi 400 eur mesačne. Je to dobre tiež skúsiť asi, že z tej výšky arcibiskupa, ktorý je naozaj šéfom veľkého prostredia. Keď potrebuje zdroje, tak sú mu k dispozícii, kúpi sa auto, zabezpečenie. Som sa zrazu stal pomocný duchovným. Zlatica Puškárová a Rado Igas, televízia Markíza. S arcibiskupom Robertom Bezákom sme hovorili dlho aj o mnohých ďalších témach. Pozrite si v nedeľu celý rozhovor s ním v relácii Na telo.